Z ohľadom na toto, že na Novosadskom univerzitetu u nastavi abo jak sotrudníky robia veľi Rusnáci, zaňatí na odzeleniu za Rusiny styku prišli na ideju o stretnucu, na ktorým by še poupoznavali i večerali dumke. Znamy všetky, že nás jest dosť, da poviem, Rusnacov na univerzitetu, međutim nemáme nahodu še stretac u tim kontekstu. Povedzme, môžem povedať, na mojim fakultetu jest 4 profesorov Rusnacov, međutim mi nigda še ne stretáme u tým jakým však rusnackým kontextu. Takže dom, že dobra bola inicijatíva, že by sme še zišli neška poperširaz u tým jakým však nacionálnym kontekstu, upoznáme še daku zbaržej i može bud vidíme dajaкі možljivosti, rozmeníme ideji za dajaкі plány i tak. Rusnaci še jako zljubja hvaljiť s tim, že su najobrazovanša nacija, že tak dalje. I jest do tim pravdi, bo sme na iste holem tu u Vojvodini među tima nacionalnima zajednicami, ktorí majú na iste holem tu obrazovnu strukturu, ja bih povedal, bars mocnu, visoku. Nije baš, že sme na iste najljepši, ali tu sme pri vrhu. Međutim, da kedy to i absurd. Povedzme, máme už holem treci teraz bude nacionalni sovjet, keď nikto z univerzitetských profesorov nie je člen nacionálneho sovjetu. Dúfam, že tu absurd, že jak sa to slučuje. Či my nie dosť aktívni, či môže byť zajednica nevidí potrebu, že by i tých ľudí uključila, a ja dúfam, že univerzitetskí profesore majú i dosť znanja, a co ešte tu važno u takých robotoch, mať i dobrý vjazi. Popri upoznavanja i čeranja idejoh, namira toho shodu i napraviť koordinacijne celo, ktoré by nadalje zbalo o buducich stretnucoh i aktivnostoch.